Dominik Nulet. Poznáš ten pocit, keď sa už veľmi tešíš na predĺžený víkend? Tak presne ten sa Dominika rozhodla zhmotniť na 100 plátno. Aj keď to miestami vyzerá, že chcela použiť všetky zvyšky akrylovej farby, ktoré mala na palete. V konečnom dôsledku je to veľmi pekný farebný a jarný abstrakt. Čo ty na to?